tu je Loposo Nika Kika a vítajte pri ďalšom videjku, ktoré sa volá Five Nights at Freddy's. Well, ideme pochodovať do pizzerie, dám si kým tam prídeme. Metu! Idem sa pozrieť najskôr k animatronikom. Budem mu nejako šibo, si dal pivo, preto leží. Zatiaľ nás nedostane. Mali sme dosť tej cesty, nalejem si niečo. Tí, kto tu nedohral si 6. noc, to sa pozriem kamery. Čo prosím. To prdele, skoro si mi tam zasekla. Ups. Díky, že si mi dala pohár. Nedám. A prekliatá líška je zas ako na tom. Zmizol odtiaľ. Nie, z toho nezmizol, je tam zajac. Pozrieme sa znovu na kamerky. Prekliaté kurá. Haha, teraz ťa mám už a nikdy. A do prdele. Počkajte, to bol zle. Ideme sa pozrieť, ako je na tom líška. Som to sa prehrala. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, dávajte lajky a dverí, komenty, čaute.